Zrejme vo štvrtok mu rovi niekto škaredo ublížil. Jeho chvost visí ako handra. Má narušenú miechu. Priamo na živote ohrozený nie je, ale s takýmto chvostom ďalej žiť nemôže, pretože aj pri špinení tento chvost mu bude zavadzať a bude problémom pre hygienu, ale postupne mu bude tkanivo aj odumierať. A tak jediná šanca bude chvost amputovať. Že má bolesti nedáva nejako najavo. Vidno to z toho, ako sa mu chvejú stehná. A pri zoskoku vidno, že celú váhu tela prenáša na predné labky a zadnými labkami dopadá na zem len veľmi opatrne. Neviem, ako sa to Murovi stalo, ale určite to nebola náhoda. Niekto ho musel ublížiť. Prečo? To vie len ten dotyčný sám.